Je Košičan, ale momentálne pôsobí vo Veľkej Británii a približne pred 3 rokmi sa dal na niečo, na čo by si asi trúfol malo kto z nás. Dostal titul Odpadkový kráľ, ale jeho meno je trošku iné. A to už povie sám na linke priamo vo Veľkej Británii v Londýne, pretože tam je teraz, mám vlastne Jaroslava Stančáka. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem všetkých fanúšikov. Ja sa volám Marika Dulajová a som reportérkou televízie JOJ a budeme sa dnes rozprávať o nepríliš voňavej téme pre mnohých, ale o veľmi záslužnej práci. Ja som si prečítala vlastne, kde to celé začalo pred 3 rokmi pri jednej prechádzke s kamarátom a s obsami. Ste si povedali, že tých odpadkov je okolo príliš veľa. Je to tak? A dá sa povedať, že ten odpad už bol veľmi blízko na sebe nakúpený, jak sa povie, že každý meter sa človek posunia z plechovky na plechovku, z fľašky na fľašku. Proti už to bolo neznesiteľné veľmi. A to ste si povedali len tak pri tej prechádzke, že teda ideme to odpratávať a hotovo? No, to vtedy mi dá sa povedať človeku prepne, že aha, niečo preto viem zrobiť, tak prečo to neurobím? A dal som to prvé fotky iba tak na svoj profil, aby som aj v tej dobe smiešne motivoval iných ľudí, hej, lebo to doba, ktorá bola pred 3 rokmi, tak im už to je také, že vtedy nebolo plné siete tejto problematiky s prírodou, lebo to nikoho až tak veľmi nezaujímalo, ale keďže postupom času ľudia si uvedomujú, že máme dôležitejšie veci, ktoré tu za pár rokov už nebudú. To znamená, tak jedno s druhým. Mm-hmm. Boli ste dvaja, pridal sa niekto k vám hneď od začiatku? Alebo to zostalo v takej tej komornej dvojici? No, popridávali sa ku nám ako väčšina okruh mojich priateľov, ktorí vlastne sme zdieľali tie spoločné časy, hej, takže človek mal voľný čas, tak sme išli spolu zbierať, ale zároveň sa popridávali k nám aj ľudia, ktorí nás nepoznali, čo znamená napríklad moja budúca zastupkynia Mirka Kucíková, ktorá je učiteľka na základnej škole, ktorá prišla prvýkrát na akciu, ale tedy vlastne už bude s nami asi do konca. Tak by som to nazval. Takže sú ľudia, ale zároveň tiež sú ľudia, ktorí napríklad nie sú v našom okolí, ale sledujú nás a tiež už sa oddali a pracujú aj v iných lokalitách Slovenska alebo aj v inej krajine. Proste dovtedy sa možno tak nevedeli odhodlať, kým to neuvideli a zároveň už to nie je taká hanba, jak sa povie. Áno, hovorí sa, že pozitívny príklad priťahuje. Ja som si všimla aj na vašich sociálnych sieťach vlastne, že vám tí ľudia, ktorí upratujú po celom Slovensku, posielajú videá o tom, čo urobili, čo vyčistili. No a to je také zadozučinenie, že človek, nie že nie, nikdy som si nepovedal, že by som bol jediný, ktorý myslím na to. Ale čím viac o sebe vieme, tým to je aj prospešnejšie, aj to poteší človeka. Ja si nemyslím, že by sa čierne skladky museli hľadať mikroskopom alebo detektorom po Slovensku. Stačí ísť autom niekam a popri ceste to človek vidí. Už nehovorím, keď zájdete do lesa. Na základe čoho sa vy vlastne rozhodnete s kamarátmi, že toto ideme vyčistiť? No, tak keďže som to začal robiť v Košiciach a vyrastal som tam, takže dá sa povedať tie skryté uličky, kde človek len môže zájsť s autom a trochu prírody, tak to nemusí byť ani v Košiciach, môže to byť aj inde, ale vždy sa potrebuje zašiť, ako som to povedal, vždy, aby ich nebolo na chvíľu vidno. Takže človek len hľada tie také zátišia. A keďže tá príroda už je znečistená natoľko, že ako ravite, sa ani nemusíme snažiť. Mm-hmm. Ale jedného dňa, podľa mňa, sa k tomu dopracujeme, aby sa to zmenilo. Musíme byť viacerí a všade. Upozorňujú vás ľudia, že tu máme čiernu skládku, alebo pošlú vám fotografiu, alebo možno mapku, koordináty, že toto tu sa nám udialo? Mm-hmm. Ako mali sme, dá sa povedať, posielajú mi viacerí, lenže nie všetko dokážeme my ešte spracovať, lebo tiež sme iba dá sa povedať organizácia, ktorá sa živíme z tých príspevkov, alebo dá sa povedať z našich úspor, našej práce. Takže nedá sa ešte všetko stihnúť, čo by sme
chceli, ale ľudia nám posielajú a zároveň nielen takí, ktorí nám pošlú miesto, kde to my máme vypratať. Skôr ma teší, aj keď napríklad, že oni sa, aj keď len jednu tašku pozbierajú, mm-hmm. ale zároveň tiež pridajú k tomu dielu ten, proste to, aspoň toto jednu ruku. Lebo to veľmi ľahké je posielať a posielať o tom, že tam je, tam je, tam je. Ale zároveň teší ma to, že tí fanúšici, ktorí nás sledujú, tak to aj cítia s tým, že kto môže, tak aj oni to pozbierajú. Chápete, že nie je to len jasné. Že len nám pošlú a my utekáme hneď, lebo veľmi rád by som to jedného dňa tak mal, ale keďže naše združenie nie je na tom finančne tak, že by som mal ľudí na povel a mašiny a zároveň ten materiál, tak zatiaľ to ešte musíme vydržiť. Takto. Ja som videla veľa fotografií u vás na sociálnych sieťach, kde bolo vrecia a plné auta a kontajner. A neviem, čo všetko ešte máte vy vôbec prehľad, koľko ste toho vyzbierali za to obdobie, keď ste sa pustili do toho? No, teoreticky. Keby si som počítal tie mechy, hej, tak na počty mechov pri 60 litrových, tak viem vypočítať aj nejaký ten približný objem. Ale potom, keď sme už prešli smerom aj do dávečka, aj tak, tak nechcem to ani číslo vedieť. Mohol by som to počítať, ale to ma potom vlastne demotivuje, vlastne mi to skresľuje ten dobrý pocit. Mm-hmm. Lebo mňa teší to, že tá príroda je očistená. Nie, že ju teraz sa budem frajerovať tým, že som od niečo 100 tón odpadu. A to už máme za sebou určite. Mm-hmm. Spomínate dodávku, v jednom z vašich rozhovorov ste spomínali, že tá si to ale už odniesla svojím spôsobom, tú celú prácu. No, tak to Pán Boh nám dal aj fanúšika takého, ktorý nám podaroval dodávku, takže tam by som musel povedať, že ďaká pánovi, ale neviem, či môžem tak aj verejne, ale zároveň on vie veľmi dobre kto. A tá dodávečka ešte odnosila kvantum na to, že už bola na odpis, hej? Ale zároveň oni nám pomohli ešte s tým, že aj dali nám aj peniažky na to, aby tá dodávka ešte zvládla so mnou povoziť ďalšie 2 roky odpad. Dá sa povedať, že využili sme ich do posledného centimetra. Ja som na začiatku spomínala, že ste dostali meno Odpadkový kráľ, ale vlastne aj na tej dodávke, aj pri tých svojich činnostiach ste mali stále, že Trash Heroes. Vymysleli to ľudia, vymysleli ste to vy? Ako sa vlastne ste sa dopracovali k tomu? No, ono to vzniklo tak, že keďže som tam dal fotky na internet, tak ja som tiež nemal ani o tom, že niekto vo svete zbiera. A ozval sa mi kamarát, ktorý žil v Prahe a on vedel o takej partii. Ale keďže sme sa traja mali rozhodovať o tom, ako to budeme volať, tak mne to bolo jedno, lebo mňa v hlave napadli aj viacero. Proste mne nešlo vôbec toto, ako sa to bude volať, tak som pritivol na to, že sa nazveme podobne ako oni. Ale zároveň tá idea je o niečom inom, lebo značka je nič. Oproti tomu, či tá značka dokáže urobiť to, čo vlastne za tým si ide. Určite ste našli v lese, v prírode, na sídlisku, podľa mňa kadečo. Možno čo vás najviac zaskočilo, pretože sama som videla v lese od nábytku, cez kolesa, až po stavebnú sutinu, gauč, tuším cestou do Michaloviec smerom na ukrajinské hranice, tak ten gauč je tam už poriadne dlho. Čo všetko ste našli vlastne pri tých vašich čistiacich prácach? No, tak typ odpadu sa dá vlastne všetko, čo vás len napadne. Ale najhoršie, tu by som vlastne podotkol, sú tie injekčné striekačky. Lebo človek, keď nájde odpad, každý odpad sa dá zobrať bez toho, aby nepoškodil človeku zdravie. Hej? Ale pri tých injekčných striekačkách je to najhoršie, lebo človek chce pomôcť a nakoniec príde o život. Takže pri hodziakom odpade by som sa až tak nemoralizoval, jak pri tom, jak tie nechce strekačky sú najhoršie, s ktorými som sa stretával kvantum, aj na jednom mieste som ich našiel 20. Mm-hmm. A to už je podľa mňa dosť. Ja som spomínal, aj vy ste spomínali, že ste začali v Košiciach. Ostali ste iba v Košiciach a blízkom okolí? No, za tú éru, tie 3 roky, boli sme aj v Slovenskom Novom meste, takže ono
dá sa povedať, že všade možne, ale Košice bolo centrum a okolie. A zároveň medzi tým som odišiel do Anglicka s tým, aby som vybudoval niečo a mohol finančne podporovať jedného dňa zo svojho, lebo byť odkazaný na pomoc štátu a mestských časti a tak jedno s druhým je obťažnejšie, ako si človek myslí, alebo no, všetci vieme. Ale zároveň zmenili názov na sociálnych sieťach a takisto aj v Anglicku podporujeme to, že aj tu nás sledujú a ja vo svojom čase tiež chodím zbierať. Takže a to som chcela povedať. Aj tu, ale zároveň... Áno? To som vlastne chcela povedať, že ani v Anglicku ste neostali dlžní svojej povesti, pretože aj tam zbierate odpadky. No hej, ako nie až tak intenzívne ako u nás, hej, lebo zároveň tu, poviem pravdu, neprišiel som s peniazmi, ktorými by som mohol si hneď mať aj dodávečku alebo vozidlo. Tu by som chcel poďakovať mestským častiam v Londýne, ktorí mi zatiaľ s odpadom odprátavajú, lebo ja vlastne ten odpad nechám nasačkovaný na miesta, kde oni, pracovníci, chodia s autami a oni mi ho bez problémov jasne, že likvidujú. Keď sa vyberiete na nejaké miesto, kde je čierna skládka, videla som, niekde bolo pár vriec, niekde bolo, teda som vravela, plná dodávka tých vriec. Ako dlho vám trvá, kým to vyčistíte? No, ono je to individuálne, keďže niekedy je ten odpad na jednej kope. Každý druh odpadu sa ináč rýchlo nakladá do mechov, takže niekedy to je za pol hodinku a niekedy je to sú to dve hodinky, keď je ten odpad rozšírený na 100 metrov štvorcových, že človek sa, jak sa povie, ľudovo povie, viac pozohyňa, jak to, keď sa raz zohňa a naloží dva mechy. Takže je to také individuálne. Čo potom s tým odpadom? Vy ho dáte do vriec, je vyzbieraný a ďalej odnesiete ho niekam alebo máte s niekým dohodu? No, u nás v Košiciach jasné, že mám akože od začiatku vzniku našeho združenia sa mi ozvalo našu spoločnosť. Tu neviem, či môžem. Spoločnosť, ktorá má na starosti odpad. Áno, áno, áno. A teoreticky, keď nosím do zberného dvoru, tak keď to vieme vyseparovať odpad, či to je kus železa, či je to kus dreva, niečo, to vieme, tak to snažíme vyseparovať, ale väčšina už je... Asi sa nám prerušilo spojenie, lebo momentálne veľmi prší. Už sa počujeme. Prerušil sa nám na chvíľku spojenie, takže keď vyzbierate, máte ho vyseparovaný, viete čo ako, takže ho veziete niekam potom konkrétne? No u nás v Košiciach, keď do toho zberného dvoru, tak áno. Ale väčšinou to je, dajme tomu 80% alebo iba 20% sa dá vyseparovať, lebo väčšinou je to znečistený už po 10-20 rokoch ten odpad, to už sa nedá s nimi robiť nič. Ale zároveň pri čerstvom odpade, tak to sa snažíme vyseparovať. Takže je to také. Boj s veternými mlynmi zatiaľ. Neberie vás spoločnosť, ktorá má v Košiciach na starosti vlastne odvoz odpadu, alebo teda likvidáciu odpadu ako konkurenciu? Nebrali vás? Tak prijali vás ako ďalšieho pomocníka? O, tak tam to mal dvere otvorené od začiatku s tým, že iným štýlom som išiel na to. Lebo som nenadával, alebo ja konkurenciu si nevytváram, alebo iné spovedané, dobrou vecou sa konkurencia nedá vytvoriť. A som tam asi zapadol, no. Neviem to ináč popísať. Lebo mám s nimi dobré vzťahy aj na vyšších miestach, aj s normálnymi ľuďmi, aké som ja, ktorí pracujú v tej firme. Na sociálnych sieťach vás sledujú tisícky ľudí. Vlastne aj na tej pôvodnej, ale aj na tej novej, ktorá vznikla vlastne zmenou toho názvu. Je to len podpora typu, že napíšem, pochválim, alebo niekto dokonca prišiel a poďakoval, alebo aj prišiel taký a povedal, že chcem sa k vám pridať a chcem robiť to isté, čo vy. Všetky tri možnosti. Lebo zároveň mi píšu aj ľudia, ktorí aj pomôžu. Zároveň mi píšu ľudia, ktorí pomohli prírode sami a zároveň mi písali takí fanúšikovia, keď mi tedy vykradli dodávku, tak sa mi ozval fanúšik a tú mašinu, ktorú by som musel svojmu šéfovi vtedy preplatiť, tak mi prišiel a zaplatil mi ju, takže akože zaplatil namiesto mňa. Mm-hmm.
Takže podľa mňa pri tých tisíckach ľuďov sú aj také, aj také, aj také. Ja som vlastne vďačný za všetkých. A bol ale neberiem to tak, že... Pardon? Hovorte, hovorte ďalej. Neberiem to, vlastne ja nepozerám na tie čísla, lebo inak povedané, nerobím to pre čísla. Či by som mal tam 2000 sledovateľov, či tam budem mať 2 milióny, bude to pre mňa také. Ja som na tom neprišiel zbohatnúť. A v tejto dobe je ľahké zbohatnúť na tom, na robenie videí, na sociálnych sieťach a byť niečím zaujímavý, ale ja vlastne robím niečo, čo ma baví a v čom vidím zmysel. A chcem pomôcť ľuďom, ktorí sa ešte ani nenarodili, takže môj fanúšik zajtra sa mu nebude dýchať lepšie, ale za 5-10 rokov si spomeniem na to, že hopa, niečo na tom bolo. Keďže som sama bývala v Košiciach. Keďže som sama bývala v Košiciach a poznám aj okolie, na východnom Slovensku mám mamu, tak viem, že možno najväčšou čiernou skládkou nedaleko Košic je vlastne Ružinská priehrada. No, tak to áno. Dá sa povedať, ako tu by som chcel spomenúť našich priateľov, môžem aj ďalšie, Save Nature by či vás, čo je pán Ladislav Stupak, ktorý im tam chodí pomáhať. A tak vám poviem, keďže ja už som nemal tak veľa času, lebo už som sa ťahal iným smerom, tak som až tam tak nebol veľakrát. Takže tu by som tu celú zásluhu skoro prisunul pánovi Ladislavi Stupakovi a tiež o občianskému združeniu Ružin. Teraz nechcem obabrať tam tie názvy, ale oni tam chlapci makajú. Aj ženy, no. Ako myslím, že... Na druhej strane, ale keď spomíname Ružín, je to taký nekonečný boj a vlastne je to, týka sa to aj čiernych skládok. Vy niečo vyčistíte a možno prídete o mesiac, o dva, možno o pol roka alebo možno skôr, neviem, či sa vám to stalo a tá čierna skládka je späť. A Ružín je vlastne tiež toho príkladom, pretože čistí sa stále, pravidelne, nadšenci sa snažia ho udržať, ale vlastne to, čo tam nachádzajú, sa každý rok ako keby vrátilo, niekedy oveľa väčšom množstve, niekedy je toho menej. Ako to vy vnímate? Vyčistíte les alebo vyčistíte nejaký priestor, vrátite sa a skladka je späť? Tu by som chcel byť vzdávať sa nemôžeme. Lebo keby sme sa vzdali, bude to, no predstavme si o koľko horšie. Mne tiež koľkokrát vraveli, fú, si to vyzbieral a adik, zase je to tam. No a ja mu to odpoviem na to, no predstav si plus ten odpad, ktorý som vyzbieral, plus ten, ktorý je tam teraz dodaný, tak koľko by tu bolo? A dáme si to zase o mesiac, o 2 roky, o 3. Tak ja potom nevidím výsledok, ktorý je prospešný pre nás ľudí. Takže to je takisto, ako keby sme povedali, že zrušme policajtom, veď trestný čin sa vráti naspäť. Čiesta nedá sa to nechať len tak. A zdravie je tiež niečo dôležité pre nás, ktoré sa nedá nechať len tak. Takže podľa mňa len neprestať. A proste sa nedemotivovať ani psychicky. Uh-huh. Nevzdať sa. Áno. Máte miesto, kam chodíte pravidelne? Pretože sa to vždy vracia? Okrem toho Ružina, ten môžeme vynechať? No tak u nás v Košicách sídlisko nad jazerom, mám tam pravidelné miesta. Ale keďže som teraz momentálne v Londýne, tak tu hľadám nejaké tie, lebo tu to ešte tak poriadne, nie že nepoznám, ale žil som tu pred 8 rokmi, ale vtedy som až tak nepoznal, lebo práca a tak jedno s druhým. Ale teraz vlastne viac poznám a hľadám za kulisia. Ale dá sa povedať, že tuto je starané. Keďže viac na to je tu ľudí, hej, a sú na to aj viac peniazy na to, aby sa to mohlo, hej, takže je to na tej pravidelnej baze. Ale zároveň tie sú tu niektoré miesta, kde človek by nepovedal, teraz neviem, som mal posledný príspevok, kde som vlastne za 2 dní vyzbieral 50 mechov. To bolo kvantum. Takže je to také. Lepšie... Ale vlastne aj neviem, čo som ma pýtal, lebo premýšľam stále to zamyslím nad tým, že ako to je aj tu, aj tam. A nechcem si predstaviť, čo musí byť v takom Tokiu alebo niekde inde v tých ešte brutálne veľkých mestách. Je to lepšie tam, kde ste teraz v Londýne, ako na Slovensku? Alebo sa to dá porovnávať? Ľudia sme všetci rovnakí. Aj tam, aj tu. Takže je to skoro to isté, som povedal. Koľko? Čo by je až ľúto. Mm-hmm.
Koľko odpadkových kráľov by sme potrebovali na Slovensku? Do každého okresu jedného na správnej pozícii. A takého, ktorý by to aj robil a nevzdal by sa? No, takého, ktorý by to viedol tým smerom. Mm-hmm. Lebo vlastne takisto v každej organizácii je nejaký smerodarca, hej? A teraz som to na skôr povedal len preto, aby ľudia nerobili len politika, neviem čo všetko možné, ale zároveň prehovárať ľudí, aby mali ľudí, aby si vážili tú prírodu, je tiež určitý štýl politiky. Lebo každý človek si povie, o, je to pekné, baba, vypnú sa telefóny, a mňa to nezajíma. Mm-hmm. Chápete? Takže každý chce byť len peknúčky. No, alebo nie každý, no. Škoda, že veľa ľudí chcú byť peknúčky. No. Mm-hmm. Spomínali ste mestské časti, spomínali ste spoluprácu v Londýne. Ako to fungovalo v Košiciach? Bola tam spolupráca s mestskými častiami, alebo to bolo také opatrné, alebo to nefungovalo? No, boli obdobia, keď to fungovalo viac, a boli obdobia, keď to fungovalo menej. Čo to znamená? Ale ja by som to tak povedal, na 50%, lebo nemal som žiadne očakávania. Mm-hmm. Ale bol som častejšie sklamaný ako prekvapený. Mm-hmm. Tak to by som povedal. Zlepšilo sa to? Slušne. Nerad podpichujem do mestských častí, lebo to by som musel buď konkrétne podpichovať, alebo nepodpichovať vôbec. Lebo potom zároveň by aj tí, ktorí si to nezaslúžia, tak by som na nich neprávom nadával. Mm-hmm. Zlepšilo sa to postupom rokov? Postupom áno. Áno. To áno. Ale nie, ako nie, že len voči mne, lebo ja sledujem aj široko spektrálne. Mm-hmm. Aj iné diania, aj iné organizácie, a vlastne aj ľudí, ktorí sa propagujú tým, že podporujú. A takže, tak, podľa mňa to ide dobrým smerom. Čo by pomohlo, aby tých odpadkov bolo v tom okolí, v tej prírode, pri tých cestách a vlastne všade, kde vy ich nachádzate a likvidujete, menej? Mali by chodiť zbierať deti? Lebo ja si ako dieťa pamätám, že sme chodievali na také brigády do lesa. Dokonca v Tatrách aj v ďalších vlastne na ďalších miestach sa robia dobrovoľnícke brigády, kde dobrovoľníci chodia vyzbierať odpadky, lebo by som klamala, ak by som povedala, že to tak nie je. Napriek tomu je to taký zatiaľ nekonečný boj, nekončiaci sa. No, teoreticky vždy treba začať od tých najmenších, lebo vlastne to je naša budúcnosť a tiež podporujem takéto zmýšľanie, ale v tejto dobe, ja neviem, veľa ľudí myslí skôr na modernizáciu a neviem čo všetkého, aby sme zabudáme na tie základné veci, čo znamená, že aj ušpiniť si trošku ručky je prospešné. Lebo ten človek s tým, že pôjde do prírody a to zažije to, že zrazu je tá príroda čistejšia, viem 100%, že to človeku dodá aj dobrý pocit, aj zmení mu to pohľad na to zmýšľanie v budúcnosti. To znamená, že to na mladé koho, na čo sa naučia, v starobe sa im pripomenie, že hopa. Mm-hmm. Takže ja vám súhlasím. A to by som robil, podporoval by som to, no ale zatiaľ ešte. Ja nie som ten typ, ktorý by som mohol niečo robiť zatiaľ ešte so školami a tak, keďže to bude potom sa venovať tomu moja zastupňa Mirka. A preto ja som skôr na fyzickú prácu. Čiže plány sú ďalšie? Áno, ale jedného dňa, no. Ja už som hovorila na začiatku, že vy ste v Londýne, vy ste to povedali, že vlastne chodíte si na ostrovy privyrobiť a zarobiť. Vlastne privyrobiť pre nápad, ktorý vznikol pri jednej prechádzke, ale ktorý sa časom pretransformoval do nadácie, ktorá nesie meno vášho detka. Chcem sa pristaviť pri tom, prečo detko a vlastne či cieľom tej nadácie zostáva to, čo bolo na začiatku pri prechádzke s obsom, a teda likvidovať čierne skládky. Áno, tak idea zostáva tá istá, lebo vlastne tá idea, ani neviem, čo všetko dosiahnem, ale chcem to zistiť raz. A detko mi nahrádzal v živote otca, takže tu môžem aj kľudne povedať, že tie 3 roky Trash Heroes, keby ma detko tiež finančne nepodporoval, neviem, či by som vôbec pokračoval v tom dianí, lebo ja som nemal doma nejaké peniaze našetrené, alebo že som prišiel, zrobal som skôpky 5 000, 10 000 a som, ja neviem, išiel prátať, hej. Takže mal som tam finančnú podporu od neho kvalitnú. A
na počas toho, že jeho príbeh, zatiaľ ešte nechcem rozprávať do telky, ale on to tiež nemal ťažké. My sme prišli z Ukrajiny a môj detko mal odmakané roky aj na Ukrajine, aj na Slovensku a nechcem ani rozprávať o tom, že ako musel bojovať o svoj dôchodok a tá byrokracia hore, dole, parkovacie miesta. No, jedného dňa podľa mňa si viac budú ľudia, alebo ten systém, na ktorý môj detko doplatil, tak ja chcem cez túto ideu zmeniť trošku aj niečo iné v budúcnosti, aby iní ľudia mohli aby dosiahli to, čo im patrí. Takže nezostane to len pri zbieraní, ale proste chcem niečo väčšie. Preto to bude nadácia Alexandra Stančaka, že v jeho duchu to pôjde ďalej. Spomínate financie? Ale neviem opísať všetko to, čo to bude obsahovať jedného dňa, lebo myšlienok je mnoho. Rozumiem. Možno sa ešte k tomu vrátime niekedy. Ale spomínate financie a priznám sa, že bežnému človeku asi si povie, že čo na to môže byť nejaké náročné finančne. No len tie vrecia, ja neviem, koľko ich mohlo byť, XY a podobné záležitosti. Čiže vyžiadalo si to aj istú finančnú výpomoc, teda? Dobre tomu rozumiem? Tak áno, lebo človek si povie, tak jedno zbieranie môže stať jeden balíček mechov, jeden pár rukavíc a jednu vodu. Takže by sme to povedali, sú to 3 eurá, hej, alebo 3 libri, alebo 5. Ale človek, keď to robí pravidelne a zároveň či pohonné hmoty, či pôjdeme s kamarátmi pozbierať a potom pôjdeme na kofolu, alebo proste tie výdaje popri tom, aby ľudia nemínali zo svojich peňazí, keď už ich človek volá, tak tam sa nazbierajú mnoho, kvantum. A tiež niekde chcem akože rozprávať, že to chodím, že ja napríklad ten istý čas by som mohol byť v práci a zarobiť peniaze. Ale pre mňa to tak nie je, ale z logického hľadiska pri tých hodinách, ktoré sa nazbierajú za ten rok, tak vtedy človek, nie jeden podnikateľ mi povedal, že Jarku, keby si toľko efektivity a toho času, tam nejde ani o tie peniaze, ale o ten čas, keby si venoval do nejakej firmy, tak už sa máš dobre, jak to všetci vravia. Ale ja sa mám dobre, keď sa len nadýchnu čerstvého vzduchu, mám zdravú rodinu okolo seba a vlastne, že mám zdravé ruky. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, za všetky informácie a teda nech vás púšťa ten optimizmus a to presvedčenie, pretože myslím si, že takých ľudí, ako ste vy, nie je veľa. A ten výsledok je vidieť, aj keď však povedali sme, že niekedy sa to vráti do toho pôvodného stavu ani raz a možno ani nie dvakrát. Veľmi vám držím prsty a vy ste možno dôkazom, že pomenovanie odpadkový kráľ vôbec nemusí byť výsmešné, hanlivé, ale skôr je to ocenenie. Lepšie to znie v tej angličtine trash heroes, ako v tej slovenčine. Držím prsty, aby sa vám teda darilo a aby sme pri tých prechádzkach, či už v prírode, po sídliskách, alebo len okolo cesty, mali tých odpadkov čoraz menej. Zatiaľ je to zbožné prehanie, snad sa ľudia naučia, alebo hovorí sa, že kto dáva dobrý príklad, učí dvakrát. No jo. A ďakujem veľmi pekne a prajem všetkým pekný zvyšok dňa. Ale neviem, hlavne nerobme bordel. Aby sme sa cítili všetci lepšie a mali aj menej roboty pri tom. To bol Jaroslav Stančák, priamo z Londýna, kde momentálne pôsobia, že taktiež likviduje čierne skládky. Ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa opäť niekedy. Dovidenia.